Žena, ja som to včera skúšal. Žena, že... To není vidět. A máme si s nami, by sme sa zdedili, jeden sa... Vážené dámy, páni, spoluobčania, milí hostia, dovolte mi, aby som vás privítala v mene vedenia obce Solčany na tradičnom slávnostnom pietnom akte kladenia venca v príležitosti 72. výročia Slovenského národného povstania. Na úvod zaznie hymna Slovenskej republiky, ktorú nám zahrá dýchová hudba Sližar. Po slovenskej štátnej hymne sa uskutoční akt kladenia venca k pomníku padlých hrdinov miestnymi hasičmi dobrovoľného hasičského zboru. Po tomto slávnostnom akte bude nasledovať príhovor starostu obce pána Juraja Soboňu. Po príhovore nám na záver tohto slávnostného zhromaždenia zaspieva mužská spevácka skupina Lidovec hymnickú pieseň. Slova
teraz prosím pána starostu o slávnostný príhovor. Vážení prítomní, dámy a páni, vážení hostia, zišli sme sa dnes predvečer oslav Slovenského národného povstania pri pomníku padlých hrdinov v obci Solčany pri príležitosti 72. výročia tohto významného podujatia v dejinách slovenského národa. Slovenské národné povstanie bolo ozbrojené povstanie slovenského domáceho odboja na území Slovenskej republiky proti nemeckému fašizmu. Centrom povstania bola Banská Bystrica. Nemecké jednotky povstaleckú armádu porazili až 28. oktobra 1944. Časť jednotiek prešla na partizánsky spôsob boja a pokračovala v bojoch až do jary 1945. Počet bojovníkov sa postupne menil. Na začiatku ich bolo približne 18 000 a neskôr až 60 000. Slovenské národné povstanie vypuklo v tom istom mesiaci ako povstanie vo Varšave a spolu s povstaním v Juhoslávii patrilo k najväčším protifašistickým povstaniam v Európe. Ukázalo, že Slováci nechceli nečinne čakať na oslobodenie Červenou armádou, ale pripojili sa k boju za slobodu k ostatným krajinám v strednej Európe. V partizánskych a povstaleckých jednotkách bojovali okrem Slovákov, Rusíni, Češi, Bulhári, Poliaci, Juhoslovania, Francúzi, Maďari, ale aj sovietskí občania, ale aj niekoľko Angličanov a Američanov. Slovenské národné povstanie je kritizované rôznymi skupinami spoločnosti a niektorí nepovažujú názov Slovenské národné povstanie za celkom správny. Že vraj preto, že sa na ňom nezúčastnil celý národ. Väčšina historikov však sa zhoduje na tom, že označenie národné je na mieste, najmä preto, že povstanie prinieslo Slovákov z porazeneckého tábora medzi spojencov, ktorí porazili fašizmus a malo to aj významný vplyv na ďalší povojnový vývoj v Československu. Na Slovensku ešte v súčasnosti žije takmer 2000 pamätníkov, ktorí sa aktívne zapojili do bojov v auguste 1944 roku. Naši predkovia, otcovia a dedovia, ktorí položili svoje životy proti fašizmu, si zaslúžia, aby sme si pripomínali odkaz Slovenského národného povstania aj dnes. Každý rok sa tu v Solčanoch schádzame pri pomníku padlých hrdinov, aby sme si pripomínali túto významnú dejinnú kapitolu v slovenskom národe. A schádzame sa aj preto, aby sme si pripomenuli, že sloboda a demokracia sa nerodili ľahko. Preto si každý rok aj my, občania obce Solčany, uctievame obete fašizmu a sme hrdí na to, že aj občania našej obce sa zapojili do týchto významných dejinných udalostí napriek tomu, že ubehlo už 72 rokov. Vážené slávnostné zhromaždenie, na záver mi dovoľte, aby som vám všetkým poďakoval za účasť na tomto pietnom akte a verím a som presvedčený, že v tejto tradícii budeme pokračovať aj v budúcnosti a budeme si vážiť a ctiť históriu našich predkov. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi starostovi za príhovor.
Toto slávnostné popoludnie bude pokračovať v športovom areáli s následovným programom. O 19. hodine otvoríme oficiálne športové workoutové ihrisko, kde nám zaspieva ženská spevácka skupina Lišňanka. Následne o 19. hodine a 30. minúte po slovenskej hymne a znenia hymnických piesní zapálime v športovom areáli vatru pri príležitosti 72. výročia Slovenského národného povstania a 24. výročia Dňa Ústavy Slovenskej republiky. Príjemnému posedeniu a občerstveniu je pripravený pre všetkých guláš a hrať nám bude hudobná skupina Tisk zo Solčian. Chcem všetkým prítomným poďakovať za účasť na tomto pietnom zhromaždení, zvlášť našim vzácnym hosťom z Topolčian a našim spoločenským organizáciám, dobrovoľným hasičom, dýchovej hudbe Sližár, mužskej speváckej skupine Lidovec a ženskej speváckej skupine Lišňanka. Prajem vám v mene vedenia obce príjemne strávený dnešný večer. Na záver nasleduje vystúpenie mužskej speváckej skupiny Lidovec. Slováci, ešte naša slovenská reč žije, pokiaľ naše verné srdce za náš národ bije. Žije duch slovenský, bude žiť na veky. Roma peklo marne váše, proti nám sú steky. Roma peklo marne váše, proti nám sú steky. Ježe sa i nad nami hrozná búra zniesie. Skala púka, duch sa láme a zemie zatrasie. My stojíme stále pevne ako múry hradné. Čierna zem proti toho, kto odstúpi zradne. Čierna zem proti toho, kto odstúpi zradne. Jazyka dar zveril nám Boh, Boh náš hromovládny. Nesie nám on teda bývať na tom svete žiadny. Vidie, že je toľko ľudí, toľko čertov v svete. Boh je s nami, kto proti nám, toho pánov zmetie. Boh je s nami, kto proti nám, toho pánov zmetie. Takže, vážené dámy, vážení páni, spoluobčania, dovolte, aby som vás privítal v športovom areáli. Pokračujeme v dnešnom popoludní slávnostnom a využili sme tieto slávnostné dni, že aj oficiálne
keďže sme už získali aj certifikát, aj statický posudok, otvorili toto ihrisko. Čo je to workoutové ihrisko? Je cvičisko, taká telocvičňa vonku, sa jednoducho hovorí. Je to jednoduchá konštrukcia hrádzi rôznych výšok, dĺžok, rozostupov a umožňuje efektívne cvičiť celé telo na malom priestore. Cvičiť môžu všetky vekové kategórie street workoutu, kombinujú sa tu prvky rôznych tréningov a kalisteniky. Najväčšou výhodou je absencia závažia pri cvičení, vďaka čomu nedochádza k nadmernému opotrebovaniu vášho tela. Cviky a pohyby sú prirodzenejšie ako pri klasickom posilňovaní a komplexnejšie presvičuje celé skupiny svalov. Cieľom tohto ihriska, tohto projektu, ktorý sme urobili z vlastných finančných prostriedkov, je zveľaďovanie verejných priestranstiev, výstavba športovisk a cieľom je vybudovať bezpečné workoutové ihrisko, zlepšiť možnosti trávenia voľného času našich detí a mládeže, poskytnúť tam možnosti na rozvoj motoriky, fyzickej zdatnosti, športového ducha, sociálnych interakcií, vzájomným kontaktom, ďalej motivovať mladých ľudí k športu a držať ich tak ďaleko od drog, alkoholu a zabrániť vandalizmu. Workout ihriska majú možnosť oveľa výhod oproti klasickým posilovňam, nakoľko každý občan má voľný prístup zdarma k tomuto ihrisku počas celého roka akéhokoľvek ročného obdobia. Takže, vážení občania, toľko z Wikipédie ohľadom workoutového ihriska. A dovoľte, aby som spolu s poslankyňou Národnej rady pani Evkou Antošovou slávnostne prestrihol túto pásku a tak polooficiálne aj otvorili toto workoutové ihrisko a nech teda slúži tomu účelu, ako som prečítal, mládeže, deťom a všetkým generáciám našej obce. Ďakujem pekne. Dobrý podvečer, vážené dámy, vážení páni, milý pán starosta. Chcela by som sa vám veľmi krátko prihovoriť práve pri tejto príležitosti otvorenia workoutového ihriska, a to z toho dôvodu, že som si práve teraz uvedomila, ako ten čas letí a som sa nenazdala a som tu opäť v Solčanoch a len to nedávno sme otvárali toto detské ihrisko, ak si dobre spomínam, neviem, pán starosta, 2 roky dozadu je to, a už, ako vidím, pán starosta sa o vás veľmi dobre stará, hlavne o mládež, o mladých ľudí, čo je chválihodné. A znova otvárame teda ďalšie ihrisko. Chcela by som všetkým tým, ktorí na ňom budú cvičiť, ktorí ho budú využívať, zaželať veľa síl, veľa zdravia a všetkým ešte krásny večer. Ďakujem pekne.
blázni. Peťo to už povedal. Po otváraní ihriska tu máme ďalší program, nech sa páči. Príjemný, dobrý večer, vážení spoluobčania, dámy a páni, milí hostia. Dnes, predvečer Slovenského národného povstania, máme taký výnimočný deň, kedy sme o 18. hodine pri kostole, pri pomnike padlých si uctili pamiatku padlých hrdinov a 72. výročie Slovenského národného povstania. Následne sme v športovom areáli otvorili ďalšie vonkajšiu telocvičňu, workoutové ihrisko, ktorú bezplatne môžu používať deti, mládež a všetky generácie. A teraz na záver tohto popoludňa pri príležitosti 72. výročia Slovenského národného povstania a 1. septembra z príležitosti Ústavy Slovenskej republiky, Dňa Ústavy, si pripomíname tieto sviatky v Solčanoch tradične zapalením vátry. Dovolte, aby som dnes privítal v Solčanoch vzácnych hostí. Vítam poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky, pani Evu Antošovú, poslanca Nitrianskeho samosprávneho kraja Karola Gerhata, krajského predsedu Slovenskej národnej strany Miloslava Horku, pána riaditeľa agrokomplexu Nitra Mária Dingu, pani riaditeľku agentúry rozvoja vidieka z Nitry Lenku Mikulovu, okresného predsedu Slovenskej národnej strany Petra Urbanca, mestského predsedu Eduarda Galka, predsedu krajskej organizácie Matice Slovenskej Ľubomíra Kleštinca s manželkou a ešte nášho mládežníka z partizánskeho okresu Lovnického. A samozrejme, zabudol som, pripojil sa k nám aj vzácny host, náš pán farár, dôstojný pán Janko Ďuriga. Vítajte, pán farár. Takže toľko, reči bolo dosť, ja už som mal tých príhovorov oficiálnych dneska až, preto poprosím v mene všetkých tu prítomných hostí poslankyňu Národnej rady pani Evu Antošovú, ktorá tu nie je prvýkrát v Solčanoch, aby nám povedala pár slov k týmto milým udalostiam. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, milí hostia, vážený pán starosta, vážený pán farár, ctení hostia. Ako už bolo povedané, stretli sme sa dnes pri dvoch krásnych sviatkoch, ale skôr ako k ním poviem pár slov, dovolte mi, aby som veľmi pekne poďakovala, že znova tu môžeme spoločne stráviť pár hodín, že sa znova môžeme stretnúť s mnohými ľuďmi, ktorých už poznám a ktorí poznajú nás. A hlavne chcem poďakovať veľmi pekne za krásne privítanie a samozrejme za pozvanie vášmu pánovi starostovi. V mene Slovenskej národnej strany vás chcem dnešný večer veľmi pekne pozdraviť. A ako som už povedala, čakajú nás, alebo máme pred sebou dva veľmi veľké štátne sviatky, ktoré dnes sme spoločne prišli osláviť. Zajtra, 29. augusta, oslávime 72. výročie Slovenského národného povstania a vo štvrtok, 1. septembra, oslávime Deň Ústavy Slovenskej republiky, 24. výročie. Slovenská národná strana sa hrdo hlási k obidvom týmto štátnym sviatkom a keď sa to možno nezdá, aj keď tieto udalosti sa uskutočnili v iných časových priestoroch, v inom čase, napriek tomu si myslím, že majú určite spoločné myšlienky a spoločnú niť. Slovenské národné povstanie vníma Slovenská národná strana ako odkaz, ako symbol k
padlým hrdinom ako symbol boja ľudí za slobodu Slovákov a za symbol odhodlanosti bojovať až tomu poslednému, a to až k smrti. Preto Slovenská národná strana a jej predstavitelia s veľkou úctou a pietou kladú v dnešných dňoch k pomníkom padlých hrdinov vence a kvety. Ďalší sviatok, Deň Ústavy Slovenskej republiky, ktorý si budeme pripomínať vo štvrtok, a bude to už 24. výročie, má tiež veľkú symboliku a v podstate Slovenská národná strana ho vníma ako symbol demokratického, samostatného Slovenska. Máme vlastný štát a v týchto časoch, myslím si, že všetci vieme, na čo myslím, dvojnásobne, možno stonásobne treba tento náš štát chrániť a vážiť si ho. Ako som už povedala, tieto dva sviatky si nesú určitú rovnakú myšlienku alebo podobnú myšlienku, ktorá sa tiahne týmito dvoma sviatkami a týmito udalosťami ako taká zlatá niť. Je ňou mier, sloboda a priateľstvo. Toto všetko, vážení občania, vám zo srdca a úprimne želám. Želám vám krásny večer, pekné oslavy a krásne nadchádzajúce dni. Ďakujem za pozornosť. Takže ďakujem pani poslankyni Národnej rady, pani Evke Antošovej. A predtým, ako slávnostne zapalíme túto našu vatru, by som vás poprosil, aby ste povstali a zaznie slovenská hymna.
Martina.